Zdravím vás, priatelia. Tento horúci letný deň sme v Starom meste v Bratislave. Práve tu, na ulici Sasinková, máme pre vás lukratívny 5-izbový byt. Do 10 minút ste priamo v centre pešo a do 5 minút máte k dispozícii kompletnú občiansku vybavenosť. V blízkosti sa nachádza hlavná stanica, nákupné centrum, ambulancie lekárov, školy či škôlky. Byt sa nachádza na 4. podlaží a prislúcha k nemu aj pivnica. Bytový dom prešiel rekonštrukciou pred necelými 2 rokmi. Súčasťou nej bola renovácia fasády a vnútorných spoločných priestorov. Nachádzame sa v tehlovom bytovom dome, ktorý bol postavený v roku 1927, avšak pred 2 rokmi prešiel kompletnou rekonštrukciou. Práve tu pre vás máme pripravený 5-izbový byt o výmere vyše 130 m². Dispozične pozostáva z predsiene, 5 izieb, kuchyne s komorou, samostatného WC, kúpeľne, lóžie aj balkónu. Vítajte! Túto kávu si vychutnávam v staromestskom byte v Bratislave. Jeho neopísateľnú atmosféru počiarkujú vysoké stropy a štedrá výmera. Poďme sa spolu na to pozrieť. Tento výmerov veľmi štedrý byt vznikol spojením 2 samostatných bytových jednotiek, a to 3,5 izbového bytu a garzonky, v ktorej priestoroch sa práve nachádzame. Na tejto stene sa nachádzajú prípojky, čakajúce na vašu kreatívnu rekonštrukciu. V tejto miestnosti si môžeme predstaviť kuchynský kút alebo ďalšiu samostatnú kúpeľňu. Dvere, ktoré vidíte za mnou, sú samostatným vstupom do bytovej jednotky. Výhodou sú 2 samostatné balkóny. Jeden má výhľad na lekárskú fakultu a druhý priamo do dvora. Dispozičná členitosť bytu ponúka súkromie všetkým členom vašej domácnosti. Ak hľadáte miesto len pre seba, presne také pre vás máme. Môžete si tu vychutnať večerné pivko, rannú kávičku alebo sa len tak ukryť pred požiadavkami celej rodiny. Práve sa nachádzame v spálni. Jej výmera je vyše 23 m², pôsobí ale oveľa väčšie a vzdušnejšie vďaka vysokým stropom. Za týmito dverami sa nachádza ďalších 6 m², ktoré vieme pridať k tejto už bez tak štedrej kuchyni o výmere 16 m². Ak aj vás oslovila táto ponuka, neváhajte ma kontaktovať, či už prostredníctvom telefónu, mailu alebo sociálnych sietí.